Dnes nás čaká dohrávané stretnutie proti Michalovciam. Čo by si vedel povedať o superovi? Tak bude nás čakať podobný super ako to bol Ružomber, ktorý je silný v organizácii defenzívy a má veľmi nepríjemný rýchly prechod do útoku a silné štandardné situácie, čiže budeme sa na, na to musieť pripraviť a zvlášť v domácom prostredí, kde ho ženú domáci fanúškovia, je to veľmi nepríjemný super. Pred týždňom a pol sme cestovali do Michaloviec z deň vopred, teraz cestujeme v deň zápasu. Ako to vnímate? Tak vnímame to tak, že proste to počasie sme tam vtedy neovplyvnili, neovplyvnili ho ani teraz. Potrebujeme sa nachystať na veľmi ťažký zápas, pretože niečo sme v sobotu strátili a potrebujeme to získať naspäť a potrebujeme nachystať hlavne hlavy na to, že ideme tam s jediným cieľom a to je víťazstvo. Michalovce v sobotu vyhrali v Zlatých Moravciach, pre ktoré to je len druhá domáca prehra v tomto ročníku. O čom to svedčí? Tak svedčí to o tom, že budú zrejme motivovanejší na to, aby to víťazstvo z tých Zlatých Moraviec potvrdili, ale my sa potrebujeme sústrediť hlavne sami na seba, pretože vieme, že v sobotu ten výkon nebol ideálny a niečo sme si v nedelu povedali a je, naj, je najvyšší čas a je dobre len to, že znova hráme hneď v útorok tento zápas a máme čo očiňovať a dúfam, že sa nám to podarí napraviť. Našu zostavu čakajú vynútené zmeny. Čo to pre nás znamená? tak dostanú šancu druhých chalani, ktorí na ňu čakajú a dôležité bude to, aby sme boli tímovejší, ako to bolo hlavne ku koncu zápasu s Rúžom a si myslím, že pokiaľ budeme hrať tímovo a pokiaľ budeme srdeční, tak proste bude jedno, kto na tých pozíciách bude a pokiaľ odozdáme maximum a budeme ochotní a túžobní bojovať za, o, o víťazstvo, tak si myslím, že môžeme byť úspešní. Samozrejme, že nás tam bude čakať ťažký terén a uh, huževnatý super, ktorý určite bude taktiež chcieť doma zviťaziť a nedaruje na nič, ale kolem potrebujeme sa sústrediť na seba. Pokiaľ sa domácim vyrovnáme v agresivite a v túžbe po vyťazve, tak myslím, že tá kvalita bude na našej strane, ale uvidíme, čo to ihrisko dovolí a možno sa môžeme nachystať na to, že nás bude čakať možno trošku jednoduchší futbal ale ako hovorím, uvidíme, aký terén tam bude a podľa toho sa pripravíme, ako viem, potrebujeme sa vyrovnať domáci hlavne v tej túžbe a v tej bojovnosti, pretože tí sú tým známi, hlavne v domácom prostredí a pokiaľ sa im vyrovnáme, tak si myslím, že môžeme byť úspešní.